Palinda. A čuku, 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 čuku. Tigi, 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 tigi. A bude, bude. Drža sa tu nehoďte. Drža sa tu nehoďte. Ahojda. Palinda. Ahojda. Palinda. Čuku, čuku. Idem ti nohu. Idem ti nohu. Aj. Čuku, potom zelenú. Potom fialovú, krásne modrú, tak, a oranžovú. Krásne, bravo. Vysyp ju teraz. Povedz ňam, ňam, ňam. Tak, tak, tik, tak, bim, bam, hodiny, tik. Auro varila myšička kašičku, malovanom hrnčičku, tomu dala na lyžičku, tomu dala krásne. A veľký? A veľký budeš aký? Veľký. Sa nezaser. A teraz veľký, aký budeš? Taký. A silný? Aký budeš silný? Ja. Tik, tak, bim, bam, hodiny. Bam, tak, bam. A ako robí koník? A toto sa nesmie hádzať na zem. To sa nesmie hádzať na zem. Nie, lebo rozbiješ zem, alebo televízor, alebo Hej! A daj, čo som ti povedala, nie? A to sa tam nesmie hádzať, som ti povedala. Môžeš to tam hádzať? Takú ti dám na zadok, pôjdem po varechu a uvidíš.